A do ktorej záhrady? Do ktorej záhrady si sadnete? Ideme na ihrisko, uvidíme. Áno? Uvidíme, no. Oj, jaká mačka splašená. Sme trošku bokom, keby to bolo viac v strede, no uvidíme. Wow. Dobrý deň. A to môžu len tak zasadnúť niekde? Tak nespravia nič. Prídu pre nich na aute. Ďalej? No teda. Dobrý. Dobrý deň. Presne na našu strechu vyšli sa. Aha, pýta sa, či môžu pristať. Dobrý deň. A žltý bol ešte jeden, ten išiel hen táde, videli ste? No a hen je, aj ten je, pozrite, ten je jak blízko. A to ide druhý, žltý. A už ide preč. Thank you.